Dobrý, vážení diváci, chcem sa predstaviť, som Robert Intribus a chcem sa s vami podeliť o skúsenosti s pánom doktorom, súdnym exekútorom Pavlom Malíkom. Pán Pavol Malík je súdny exekútor, ktorý nerešpektuje rozhodnutia nadriadených orgánov, či už to je mesta Žiliny, okresného súdu Žilina, krajského súdu Žilina, policajného zboru či dopravného. Proste pán exekútor sa díva slepými očami na výkon exekúcie, ktorá je nevykonateľná. Čo dokazuje aj ďalšie vysvetlenie orgánov, či ne trestnom konaní, či už súdnych, alebo iných. Pán Malík sa vyhráža povinným a snaží sa ich dostať do trestného výkonu trestu, ako uvidíte ďalej. Mám dôvodné podozrenie, že je členom organizovanej skupiny, ktorá sa snaží v Žiline a v okolí svojvoľne vykonávať svoje činnosti v rámci potreby. Tieto príspevky budú viaceré, nielen pána Malíka, ale bude sa to týkať či už sudcu okresného súdu Žilina, bude sa to týkať prokurátorov okresného súdu Žilina, okresnej prokuratúry, a policajného zboru Žilina Západ. Na úvod chcem povedať, že väčšina sudcov, väčšina policajtov z policajného zboru i prokurátorov sú, by som to povedal, slušní a spravodliví. Nesnažia sa byť ovplyvňovaní. Je tam zo pár jednotlivcov, ktorí rozhodujú, jak by som to povedal, minimálne zaujate, jak korupčne, ale to už necháme na orgány činné v trestnom konaní. Rozhodujú tak, ako rozhodujú v takom prípade, že nemajú ani právne vysvetlenie, čoho rozhodli tak, ako rozhodli. Napíšu vám, že nevidia dôvod, aby videli dôkazy. Celý problém začal tým, že v roku 2021 v decembri sme oslovili firmu Flora ohľadom problémy s pozemkami. V marci 2023 sme sa zúčastnili s mojim bratom Petrom Intribusom do Flory a sme im ponúkli nájomnú zmluvu alebo nejaký uzavretý právny vzťah s vlastníkmi pozemku. Vec sa mala taká, že nás vyhnali, sa sami nemajú o čom baviť. Vtedy sme na 5 minút alebo 10 minút zatvorili vjazd do areálu firmy Flora, čo vyvolalo rozruch na spomínanom areáli. Ďalej sme snažili sa komunikovať, firma Flora nás ignorovala a nechceli sa vôbec s nami o tom baviť. Bolo na nás podané trestné oznámenie, tých trestných oznámení je niekoľko. Momentálny stav je taký, že 90% sme úspešní. 10% sme neúspešní, ale to je zase výsledok tzv. Korupčného jednania určitých osôb zodpovedných v tejto situácii. Chcem ďalej informovať, že som sa už obratil aj na orgány činné v trestnom konaní. Nie v Žiline, bo v Žiline som strátil nejakú dôveru, či už sú to súdy, prípadne policajný zbor. Ale hovorím, je to len o zlyhaní jednotlivcov, není to ako systémové zlyhanie. Je tam pár jednotlivcov, ktorí si vysvetľujú právo podľa seba. Ďalej chcem vás upovedomiť, že situácia sa vyvíja. Ukážu vám zábery, že máme rozhodnutia súdov, rozhodnutia dopravnej polície, či už okresnej, krajskej, rozhodnutia mesta Žiliny, ktorý pán exekútor ignoruje a neberie v úvaz. To uvidíte takisto vo videu. Svojvoľne si vykonáva svoju exekúciu a nevedomuje si, že spôsobuje škodu jak vlastníkom, tak aj súkromným firmám, o ktoré sa budeme ďalej rozprávať v ďalších videách. Chcem len počuť v tomto prvom videu, či aké máte vy skúsenosť s pánom exekútorom Judr Pavlom Malíkom, či máte obdobné ako ja, alebo lepšie, ale čo podľa
získaných informácií od iných poškodených, tak pán Malík má veľké pochybenia. Veľké pochybenia svojej funkcie. Myslím si, že by si mal zodpovedať svoje svedomie. A ďalej vám chcem povedať, že pán Pavol Malík je manželom predsedničky Krajského súdu Žilina. Po bádaní v rôznych informačných kanáloch, ktoré mám, som sa dostal k zaujímavým informáciám, ako dokážu ovplyvňovať niektoré rozhodnutia. Preto, jak som povedal, nechcem mať spojenie s krajským súdom ani okresným súdom. I keď hovorím, väčšina tých súdcov sú fakt poctiví, slušní. Je tam pár jednotlivcov, ako nechcem sa opakovať, ktorí sú fakt, by som povedal, zaujatí, lepšie povedané, alebo ľahšie povedané. Ďalej vám poviem informáciu, že 4.11. sa pán exekútor rozhodol niečo exekuovať, ale nevedel ani na aké parcele je kde a čo vlastne exekuje, lebo nemal ani riadny exekučný príkaz, bol zmetočný, nevykonateľný. Na čo som ho upozorňoval, že exekúcia 14.23.2023 je zmetočná, nevykonateľná. Nakoľko som sa pýtal ďalších orgánov, povedzte mi, ako sa dá vykonať exekúcia na nezaloženom stave parcely. Nevedel mi nikto povedať. Nikto, nekako lebo každý vám hovorí podľa katastrálneho zákona musia vychádzať zo založeného stavu. Ale pán exekútor vidí zákony ináč, asi neviem, má svoje zákony, ľudovo povedané, ľud svoje zákony. No. Takže to podľa to ako tak, odsudzil vozidla, panely súkromným spoločnostiam, bol podané trestné oznámenie, ktorý prokuratúra Žilina zamietla, že vraj tam bola exekúcia, ale nevedia na koho a s čím má byť spojené. Ja som nikoho nepoveril, nie som ani vlastník pozemku. Ani Ečkovom, ani Cečkovom stave. Oni hovoria furt o Cečkovom stave, ale Cečkový stav je nezaložený. Musia vychádzať z Ečkového založeného stavu. Pán exekútor ani nevie, kde je a čo exekutuje. Čo sa snaží exekuovať, prepačte. Takže 7.5.2024 pán exekútor pri našom prvom stretnutí zistil, že nevie kde je, za prvé, a potom ja doslovne povie, jak to mohol ten pán súdca napísať. Tak som mu svoj názor na to povedal, to vidíte vo videu číslo 1. Riešení, no ja by som len chcel vidieť tie žaloby, či sú také na súde, keď mi hovoríte, že všetko je v riešení. Čo nech vám pán Malovik ukáže, ako nakresl, ako popodpisoval. Pán Malovik keď dal predbežko, tak na akú parcelu? Nechám, je dočasné riešenie. Za prvé dal na parcelu, ktorá neexistuje. To je číslo 1. Preto som vám to povedal, čítajte. Vec zmetočná, ktorá neexistuje. A za druhé, každý stavebný po predbežnom opatrení má byť vecné bremeno. A vy hovoríte, že neexistuje. Prečo tu ten súd sa dal do toho výroku? Ako hovoríte, že neexistuje? To bude ten ďalší. To je kúpený dovač. No počkajte, keď bol zmetočné, tak by ste ho dosiahli tu zrušenie. Preto som vám pýtal, čítajte, na akú parcelu to tam je. Vy ste ma nepočúvali. Prečítajte si, na ktorú parcelu to tam je. A hneď sa vám to vysvetlí sami. Nezaložený stav. Nezaložený stav. Co je psáno, to je dáno. A to som sa viacerým pýtal aj na katastru. To znamená, že to nie je. No dobré, a prečo takže ten súdca to tam dal? Prečo to tam dal? Tak dobre, tak vám to vysvetlím. Doneste mi, jak sa to povie? Líst vlastníctva v tej parcele, čo máte, a ja v tú sekundu odídem. Ukážte mi ho. Ja v tú sekundu odídem. A tu vám dám 10 000 nástrojov. A toto parcela vôbec neexistuje? Neexistuje. Nie. Nezaložený stav. Doneste mi líst vlastníctva. A vtedy vám to poviem, že v tú sekundu odchádza. Potom je vykonateľné to, čo vy hovoríte. To, čo hovoríte. Ale tá parcela neexistuje. A vy ste to dávali do toho návrhu na zastavenie, toto odôvodňovali. Áno. Takže tam to bude ďalšie riešenie. Takže keď už študovať, tak všetko. Video číslo 2 bude ukážka, ako pán exekútor exekuoval. Nič ho nezajímalo. Ani keď som prednášal, chcel mu preukázať dôkazný materiál, rozhodnutie jak polície, rozhodnutie mesta Žiliny, rozhodnutie okresného a krajského súdu. Jeho to nezajímalo. Ja to nechápem, ako môže pán exekútor vôbec vykonávať svoju funkciu. No, to je ďalší veci. A tretia vec, čo je oveľa závažnejšia, pán exekútor sa dokáže vyhrážať ľuďom, že oni vykonujú nejaké funkcie. S tým, že je jeho manželka predsednička krajského súdu. No právo musí byť vykonané pre všetkých rovnako. On by mal byť príkladom, ako má
byť štátny úradník, vykonávať svoju funkciu. A nie zlodejinu, ako robí on. Ja som sa zameral za 25 rokov jeho fungovania a vám poviem pravdu, tam je pochybení viac ako dosť. Treba, aby sa orgány činné v trestnom konaní v tejto veci zamerali na tieto veci, lebo toto vere veľké pochybenie v právo ľudí na justíciu. Neveria tej justícii. A to stačí pár jednotlivcom, ktorí robia svoju činnosť nezákonne a porušujú zákon a obohacujú sa na úkor obyčajných občanov. Na toto sa musíme my pozrieť. Ďalšiu vec, čo vám chcem povedať, pán doktor Pavol Malík sa mi vyhrážal. Túto vec aj dokonal tým, že bolo na mňa a na môjho brata Petra Interbusa podané trestné oznámenie za napadnutie verejného činiteľa. Ako vidíte na videu, ja som nikoho nenapadol. Pán doktor Malík nechce vidieť dôkazy a preto vám povie v tom videu, že ho nič nezajíma. Ja s vami nemám čo debatovať. Nemám čo s vami debatovať. To je v poriadku, však, že to. Dali ste návrh na zastavenie? Dali ste ho? Brána je otvorená, čo mi hovoríš, že mám otvoriť bránu? Tu je nejaký viaz do piče, To nie je viaz. A hovorí, tam majú ďalší viaz. Ale kaj čoho, no? A viete, čo vy hovoríte? Že vy si protirečíte. Áno, lebo tomu nerozumiem. Že sa tak s tými rozhodnutia, že už neviete. Niekto mu dá papier. Exekúcie vám poviem. Ja sa teším na tú exekúciu. To je to najkrapšie, čo môže byť. Je sa pripravený na zrušenie exekúcie, na zbetočnosť. A potom sme ja vymáčko. Tak dosiahnite rozhodnutie súdne. Budem, ale to už potom možno nebudete exekútovať. No, veď nevadí. Nebude, príde licenciu. A vy ste neskončili vo výkone trestu. Alebo, no ako sme tu krásne odborne povedal. Takto sa vykonáva exekúcia, že ho nič nezajíma. A doteraz nevrátil veci, keď ich vraj exekuoval, nevrátil ich oprávneným právým vlastníkom dotknutých hmotného materiálu, či už to bolo vozidlo, alebo panely. Doteraz to nevrátil. Ani keď mu volal doktor Gánovci, tak mu povedal, že ho neexekuoval a nevie, kde sú veci. Celá odpoveď. A nechce vôbec komunikovať s nami. Či už to je s doktorom Gánovci, ani so mnou. Ja už s tým pánom doktorom nemám o čom sa baviť. Snaží sa umelo vytvárať na mňa korupciu, snaží sa umelo vyrábať nejaké prípady trestné, pričom ja som sa nič nedopustil. Od 13.7.2023 s pozemkom nemám nič spoločné, nič som tam nedal a s parcou 7023/8 už vôbec. Vlastníci pozemku E132/1 sú rodinní príslušníci, ktorí to kúpili už v roku 1947. Ale viete, firma Flora a spol sa snaží užívať pozemky bezpoplatne. Ja neviem, či sme v komunizme, lebo aj tí komunisti platili. Máme rozhodnutie súdu z Banskej Bystrice. K Flore sa budeme vrácať v iných príspevkoch, na to máme takisto dosť materiálu. Takisto aj pánovi technikovi Buchanec, inžinierovi Janovi Buchancovi, firma Technik, sa budeme vrácať ďalej v ďalších príspevkoch. A takisto právnym zástupcom doktora Michala Krnáča a doktorky Ivety Galošovej Bušovej. A keď sa im nepodaril úkon 4.11., neuveríte, zrazu urobili z mojej osoby, z môjho brata a doktora Ivana Gánovciho organizovanú zločineckú skupinu a sme vyšetrovaní ako organizovaná zločinecká skupina. Neviem, čoho som sa dopustil organizovaného. Ja nemám, pán doktor Gánovci je náš právny zástupca a ja si myslím, že organizovaná skupina je niekto iný. Tam si podľa všetkého pomenul oznamovateľ s páchateľom. Ale tomu sa budeme venovať v ďalších videách. Na to máme takisto dosť záznamov a dôkazov. Takže diváci, ak máte záujem, sledujte naše videá. Budú tam ďalšie príspevky. Ak vás niečo zaujíma, napíšte nám. Radi vás budeme informovať. A hovorím, my sa nevzdáme. Ja sa nenechám vydierať ani exekútorom, ani firmou Flora, ani pánom Buchancom. Tí, čo chcú, sa dohodnú. Tým, že ma chcel pán Chalúbka z firmy Flora zavrieť s pánom exekútorom, prekročili červenú čiaru. Teraz sa budem venovať ja, ale vám. A to si píšte dôkladne. Pozdravom, Robert Intribus.